Pýtate sa, prečo študovať manažment? Veľa našich absolventov si našlo špičkové uplatnenie v bankovníctve, finančníctve, v nadnárodných korporáciách, v centrách zdieľaných služieb. S radosťou sledujeme šírku uplatniteľnosti našich vedomostí, či už v rôznych vznikajúcich pozíciách analytikov alebo špecialistov v marketingu, v obchode, v personalistike alebo v manažmente informačných systémov a manažmente bezpečnosti. Naši absolventi sa neboja viesť medzinárodné tímy na projektoch alebo rozvíjať svoje vlastné podnikania, a to tak na medzinárodnej alebo aj svetovej úrovni. Učíme a vedieme študentov k samostatnosti, k schopnosti identifikovať príležitosti a reagovať na nové výzvy. Manažment ale nie je riadenie. Je to o schopnosti skĺbiť vedomosti z ekonómie, marketingu, personalistiky, informačných technológií a medzinárodných vzťahov s tým správnym strategickým a podnikateľským myslením. Viem, že pre vás je pojem manažment a s tým súvisiace uplatnenie stále abstraktné. Manažment, manažéri, manažovanie sa už dávno netýka len riaditeľov a vedúcich pracovníkov. Dnes všetky procesy v podniku sú nejakým spôsobom manažované, ale najmä dnes na každej pozícii v moderných formách prevláda potreba analyzovať, hodnotiť a optimalizovať na základe dát o reálnej prevádzke, ako aj vzhľadom na ekonomické dopady a očakávania z trhu či zmien v legislatíve. Žiaden obchod sa nezaobíde bez analýzy spotrebiteľského správania, nastaveného konceptu digitálnej marketingovej komunikácie v online priestore alebo s hľadaním programov posilňovania značky a kvality. Výrobné podniky a logistické centrá sú dnes doslova centrom moderných informačných technológií, kde analýza dát vo vzťahu k nákladom, ale aj analýze hodnotového reťazca s prípravou na rôzne scenáre podľa medzinárodného vývoja sú dnes ukážkou využitia moderného ekonomicko-manažerského myslenia a poznatkov. V rámci informačných technológií alebo manažerskej informatiky sú to samozrejme pohľady na dátovú architektúru, dátový manažment pre podporu tak operatívnych ako aj strategických rozhodnutí. Uplatnenie vedomostí je dnes naozaj veľmi široké. To pôvodné business administration sa mení na business analytics. Skĺbenie pohľadu dát s pohľadom na ľudí a ľudský element každej práce s patričným finančno-ekonomickým vedomostným zázemím, to robí našich absolventov doslova šampiónov nielen pre súčasný, ale aj pre budúci trh práce.